станції Шексолар, запитання награвання. Днес на технічному вебінарі не будемо вже ніяк конкретніше виядрувати в криптовалуті. Однілло вже вельми вела, а конець концов každú stredu teraz bude o tom reč, čiže týmto vás pozývam v stredu o 20. hodine na webinár, ktorý bude viesť pán Sibiriakov a Suchodojev, ktorý sa bude práve týkať týchto kryptomien. Veľmi slabý zvuk. Moment, musíme to napraviť. Dajte mi prosím vás spätnú väzbu, či sa zvuk zlepšil. Či je to lepšie, či ma počujete, či ma vidíte. Myslím si slabé, no tak slabé. Tak. Teraz by to malo robiť silnejšie. Ja už so zvukom asi neviem urobiť nič. Čiže teraz by to malo byť OK, už fajn. Dobre, poďme na to. Ja sa vrátim ešte k tým, k tomu Skyway Coin. Viete, že je to pracovný názov. Ten pravý názov sa povie v dohľadnej dobe. Táto kryptovaluta, určite ste mali možnosť, keď nie tak, si pozrite rôzne správy na Facebooku, na YouTube, rôzne na internete. Hrozne veľa správ vychádza, čo povedal ten štátnik, ako sa postavila ku kryptomenám Čína, Rusko a tak ďalej. Jedna základná informácia, alebo jeden fakt, jedna skutočnosť, že v krátkej budúcnosti sa udeje zmena finančného systému. To je jeden fakt, že tá zmena príde a že veľmi významnú úlohu budú hrať kryptomeny, aj keď prechodnú. Ja som o tom presvedčený, že tá úloha kryptomien bude opodstatnená, ale nebude to to finálne, s čím sa začne tá finančná, celosvetová finančná sféra zaoberať, alebo podľa čoho bude celá finančná sféra fungovať. Ale určite to svoje opodstatnenie má a preto aj už ako viackrát odznelo, spoločnosť Skyway sa rozhodla proste vybudovať svoj platobný systém, svoj zúčtovací systém na základe blockchainov. Tie fakty, ktoré sme uviedli, platia otvorenie vnútornej burzy koncom tohoto roku a spustenie obchodovania, respektíve spustenie finančných transakcií pomocou našej kryptomeny začiatkom budúceho roku. Čo to bude január, február, uvidíme. Zatiaľ sa urobilo veľmi veľa práce. Viete aj tú informáciu, že spoločnosť spolupracuje so švajčiarskými odborníkmi, ktorí majú veľmi veľké skúsenosti so zavádzaním kryptomien, čiže pevne verím a držme si palce, aby nám to všetko dobre dopadlo. Ja som veľmi rád, že dnes sa prihlásilo veľa nových ľudí, hlavne z Českej republiky, z Moravy. A samozrejme pozdravujem všetkých. A verím aj tomu, že veľmi v krátkom čase rozbehneme spôsob šírenia tej myšlienky spoločnosti Skyway po tom, ako sme to urobili na Slovensku, že na Slovensku o viacerých mestách fungujú verejné prezentácie, že veľmi skoro sa to týmto spôsobom rozbehne aj v Českej republike. Z tých informácií, ktoré si dovolujem povedať, že sú veľmi dôležité, jedna z takých dôležitých informácií je to, že pripravujeme konferenciu spoločnosti Skyway Capital na 21.10., čiže 21. októbra, Žína v kaštieli Výglaš. Vieme, že máme s tým veľmi dobré skúsenosti s týmto miestom. Je to
prekrásne miesto, inšpirujúce. Niekoľkokrát som bol v tomto kašteli, ja som odchádzal plný s energiou, čiže srdečne vás pozývam. Bude to jedna z posledných konferencií, ktorá sa v tomto roku uskutoční. Budeme tu mať samozrejme aj hosti z managementu spoločnosti Skyway Capital. Bude to aj taká, by som povedal, vzdelávacia konferencia, kde naozaj sa dozviete veľmi veľa práve o tej téme, o ktorej som pred chvíľočkou hovoril, o tej našej kryptomene, aké to bude mať následky, ako sa to bude vyvíjať, ako to bude urobené. Čiže tí, ktorí sa naozaj seriózne zaujímajú o tento obchod, nám samozrejme nesmiete chýbať. Ako som už povedal, dnes pôjde von aj program. Konferencia začína o 12. hodine registráciou, predpokladaný koniec 18.30. Čiže tešíme sa na vás, na konferenciu. Samozrejme, konferencia otvorená, je verejná, môžete si tam doviesť známych priateľov, kamarátov, ktorí dokonca nie sú ešte ani spolupracovníci, nie sú zaregistrovaní. Takže veľmi sa na vás teším a pevne verím, že s viacerí s vami, ktorí ste dnes tu prihlásení, sa stretnem. Tie aktivity, ktoré teraz prebiehajú v spoločnosti Skyway, tých aktivít je naozaj veľa. Ja ani neviem, čo skôr odprezentovať, keď ja robím webinár alebo robím verejnú prezentáciu. Napríklad tým mojim aktivitám do blízkej budúcnosti určite bude patriť niekoľko verejných prezentácií. 17.10. útorok idem do Hradca Králové, do Českej republiky na konferenciu riešenia, smart riešenia dopravných systémov v regióne Hradca Králového. To znamená, že bude to prezentácia, respektíve odznie tam prezentácia a návrh riešenia, smart riešenia dopravných technológií v regióne pre Hradec Králové. Ja som minulý týždeň s mojimi kolegami prezentoval na ministerstve zahraničných vecí Slovenskej republike, kde sme sa dohodli na niektorých spoločných krokoch. Čiže aj z tohto vidíme, že sa to naozaj, táto myšlienka šíri veľmi veľkou rýchlosťou a prejavujú záujem rôzne také, by som povedal, špecializované odborné organizácie. V 19. v tomto mesiaci prezentujem na Vysokej ekonomickej škole, na Vysokej ekonomickej fakulte v Bratislave. Tam robíme jeden spoločný program so študentmi. Ekonomická fakulta má veľmi dobre rozbehnuté krúžky so študentmi, ktoré myslím, tie krúžky riešia rôzne problémy, rôzne reálne problémy. Na jeden krúžok sa zaoberá práve riešením dopravnej situácie v Bratislave a samozrejme za pomocou našej technológie. Čiže idem tam prvýkrát diskutovať s tými študentmi, urobiť im prezentáciu, urobiť im takého tútora. Uvidíme, myslím, okolo 6. decembra má byť taká celodňová prezentácia, také oboznamovanie sa s touto dopravou práve na tejto katedre, takže budem orientovať všetko na tú prípravu. Bude to voľne sprístupnené, takže vám tam potom dopredu vedieť. 7. novembra som dostal pozvánku na úrad meteorológie Slovenskej republiky, nakoľko je 25. výročie založenie tohto samostatného úradu pre Slovensko. Organizujú takú európsku konferenciu, kde bude reč tiež o smart riešeniach aj oblasti meteorológie.
dopravných systémov. Som dostal pozvánku opäť na Zväz slovenských vedecko-technických spoločností v Bratislave, kde doslova na základe toho, že som už tam v lani bol, že mali veľmi dobré skúsenosti s tou prezentácia páčila. Doslova tí členovia, nakoľko tento zväz združuje viac ako 30 vedecko-technických spoločností na Slovensku, rôzne vývojárske spoločnosti, technické, vedecké a tak ďalej, tak si vyžiadali, aby tá prezentácia tam odznela. No a určite nastolíme aj tú otázku užšej spolupráce, lebo podľa tých minulých skúseností, alebo skúseností z minulosti, asi tá správna cesta, ako prebudiť proste kompetentných činiteľov, politikov, ministrov, je nejaké také hnutie zo spodu, kde budeme bombardovať a budeme žiadať odpovede od politikov na naše otázky, prečo sa robí takýto dopravný systém, ktorý je niekoľkokrát drahší, ktorý je nie tak bezpečný, ktorý má negatívny vplyv na životné prostredie, keď tu máme nejakú alternatívu. A to, čomu som rád, že toto si uvedomujú práve tí odborníci, tí, ktorí by na to mohli mať relatívne veľký vplyv. A toto je dobré v tom, že začína sa prebúdzanie proste týchto ľudí a oni si uvedomujú, že rozširovať diaľnice, rozširovať letučkové trate proste neprospeje Bratislave, lebo o moc rýchlejšie pribúdajú auta, o moc rýchlejšie pribúdajú auta, ktoré prichádzajú do hlavného mesta, ako proste pribúdajú možnosti, kde tie auta, tie dopravné prostriedky môžu premávať. Vedľa zoberme si jeden fakt, že do Bratislavy každý deň len z regiónu Senec, Bernolákovo, Pezinok, len z tejto západnej časti prichádza okolo 200 000 ľudí za prácou. A priemer na jedno auto, koľko ľudí sedí v jednom aute, 1,2, čiže jeden človek sedí v jednom aute. Čiže napríklad ja som čítal odpovede kandidátov na župana, bol tam 5 kandidátov na bratislavského župana, ako by chceli riešiť katastrofálnu situáciu v doprave. No, ako poviem vám, to bola taká rozprávka, cyklotrasy vybudovať a tak ďalej, kde normálne v Bratislave je nebezpečné sadnúť na bicykel, nie ešte vybudovať osobitné cyklotrasy. Nemajú riešenie, ako spriechodniť Bratislavu. Takéto isté riešenie nemajú ani v Prahe. A trúfnem si povedať, že niekedy nevedia na jednom odbore, čo hovorí jeden predstaviteľ a čo hovorí druhý predstaviteľ. Čiže je v tom naozaj chaos a jediným riešením je dopravný systém na druhej úrovni. Potom hneď po tejto prezentácii z tejto konferencie 9.11., respektíve už 8.11. večer odchádzam do Atén na druhý euroarabský summit v Aténach, v Grécku, to je dvojdňový summit. Zúčastnil som sa aj v lani, kde vlastne začala tá éra spolupráce s krajinami GCC. Takže pevne verím, že aj teraz urobíme dojem. Budem samozrejme prezentovať technológiu spoločnosti Skyway. Na 4. novembra by sa mala uskutočniť posledná konferencia spoločnosti Skyway Capital v tomto roku. V decembri ešte bude nejaké stretnutie, také špeciálne. Takže naozaj táto konferencia na zámku vo Výglaši je veľmi dôležitá z hľadiska kvality informácií, ktoré dostanete. No a čo sa týka spoločnosti ako také, vieme, že spoločnosť sa zúčastnila na 12. výstave IRE v Indii, kde boli najsilnejšie dopravné spoločnosti z celej Ázie. Bola to najväčšia taká azijská výstava dopravných spoločností.
Viete, že v Indii je rozbiehané niekoľko projektov, že momentálne konštručná kancelária a ľudia okolo pána Kirila Badulina, ktorí pripravujú projekty, majú veľmi veľa práce. Nakoľko tie prípravné práce na projekt, technické veci, technologické, proste celá tá projektová príprava trvá nejakých 6 mesiacov, že v oktobri sme vstúpili do 3. mesiaca prípravy týchto projektov v Indii, že naozaj teraz vyzerá tak, a je to aj skutočnosť, reálne, že India bude prvá krajina, kde začneme budovať túto technológiu. Viete, že spoločnosť KfW dokonca mimo tejto výstave sa zúčastnila aj ako oficiálny člen delegácie bieloruskej vládnej delegácie alebo štátnej delegácie v Indii na čele s pánom Junickým, kde samozrejme vedúci delegácie bol samotný prezident Bieloruska, pán Lukašenko. Prišli informácie o tom, že spoločnosť KfW získal 11 certifikátov EUIPO, to znamená z Kancelárie duševného vlastníctva Európskej únie. Čiže aj po tejto stránke sa robia veľmi veľké aktivity. Potom spoločnosť sa zúčastnila výstavy Bieloruský dopravný týždeň, kde samozrejme opäť dostalo pozvanie do Ekotechnoparku rad zaujímavých a veľmi dôležitých osobností. Vieme, že sme sa zúčastnili aj na výstave v Rusku, v Ruskej federácii, kde bol pozvaný minister dopravy Ruskej federácie pán Maxim Sokolov do Ekotechnoparku na jednanie. Potešujúce, že pozvanie prijal. Medzi tým samozrejme sa uskutočňujú testy. Viete, že bol dvojtýždňový test na 14-miestný unibus. Začínajú sa testy na ten sekciový unikar, ktorý má byť z takých sekcií. Momentálne ten jedna sekcia je 6-miestná, čiže je to 18-miestný unikár. Samozrejme, tých sekcií môže byť viacej a nemusia byť tie sekcie len pre cestujúcich. To môže byť sekcia napríklad, čo ja viem, na dlhšiu trasu, že tam bude jedna sekcia kuchyňa alebo kúpeľňa alebo niečo iné. Čiže tieto veci sú v pohybe. Dnes, respektíve včera, sa mal vrátiť pán Junický aj s pánom Badburinom z Austrálie. Vieme, že absolvoval veľmi dôležité rokovanie v Kráľovskom paláci v Saudskej Arábii. Potom z Abu Dhabi odleteli do Austrálie, kde sa podpísali ďalšie dohody so spoločnosťou pána Roda Hooka, kde sa podpísali dohody o nových materiáloch, ktoré budú využité v rámci technológie spoločnosti. Takže vieme, že sa pripravil projekt riešenia dopravnej situácie pre Kyrgyzsko. Takže naozaj vznikla veľmi efektívna spolupráca s Ruskou univerzitou v dopravy. V Moskve vieme, že predstavitelia tejto univerzity navštívili ako Technopark. Takže tých noviniek a tých udalostí je naozaj veľmi veľa. To som spomenul len niektoré. Samozrejme, dôležité aj z vášho pohľadu sledovať tieto udalosti. Väčšina tých udalostí je popísaná v správach na vašich stránkach. Takže je potrebné to sledovať. Pripravujeme, myslím si, že tú konferenciu toho 4.11. z toho urobíme takú náučnú konferenciu, na ktorý bude vstupom práve táto konferencia 21.10. vo Výgraši.
o kryptomenách, o kryptovalúte, o tom celom systéme, nakoľko už teraz v stredu začíname s pánom Sibiriakovom a s pánom Suchodojevom také inštruktážne webináre ohľadne kryptomeny, ohľadne tých systémov, blockchainu, tokenov a tak ďalej. Čiže každú stredu teraz asi trikrát po sebe budú také školiace webináre, by som povedal. Čiže samozrejme vás pozývam v stredu o 20. hodine na webinár, kde o týchto veciach bude reč. Preto aj z tohto dôvodu dnes nebudeme viacej hovoriť o týchto veciach, ktoré sa týkajú Skycoin alebo Skyway Coinu, ako je pracovný názov. Všetko krok za krokom sa dozviete v krátkej budúcnosti. Ten nový už zablokovali. Ja vám potom, ak nájdem ten link, tak v závere napíšem do chatu alebo prekopírujem do chatu, kde sú veľa informácií ohľadne webinárov. Dobre, nakoľko dnes sa naozaj prihlásilo veľa ľudí, veľa nových ľudí, som si prešiel tie mená, a v Prahe na konferencii nebolo možné odprezentovať časového dôvodu, lebo sme všetko nestihli. Ako sa buduje tým? Ja som viackrát hovoril, že veľmi dôležitým faktom zostáva naďalej, že v tom sieťovom marketingu sa menia spôsoby kontaktovania, spôsoby komunikácie, spôsoby trošičku, ako sa tento biznis robí. Ale základné princípy zostávajú. Základné princípy sieťového marketingu zostávajú aj v tých častiach, kde sa hovorí o tom, že aký úspešný chcem byť, akým spôsobom môžem byť úspešný a čo je vlastne mojím poslaním. Prečo som sa pridal v spoločnosti Skyway? Prečo registrujem nových ľudí? Prvotná úloha človeka, ktorý sa aktívne zapojí do tohto obchodu, teraz hovorím všeobecne o sieťovom marketingu, je to, aby si zobral na seba zodpovednosť za tých ľudí, ktorých registrujem, ktorých dostávam do tohto biznisu. A verte mi, že veľakrát to nie je tak. Ja dostávam v poslednom čase telefonáty, alebo ľudia mi píšu mailom, že môj sponzor sa nechce so mnou zaoberať, lebo napríklad mi povedal, že nielen okolo mňa sa točí celý svet. A to nie sú ojedinelé pripomienky klientov. Čiže ja len tak na margu takýchto sponzorov, že radšej neregistrujte ľudí, keď sa neviete o nich postarať. A ako sa postarať o nových klientov, to sa dnes vám budem snažiť trošičku priblížiť, lebo veľa ľudí si myslí, že keď zaregistrujem niekoľko ľudí, tak niekoľkonásobne si zdvojnásobím svoje úsilie. Vôbec to nie je tak. Lebo ak ja nie som aktívny, ak ja nepracujem viditeľne, ak nevystupujem viditeľne, nevystupujem verejne a nerobím ten obchod, ako mám robiť, tak ani moje ľudia to nebudú robiť. Lebo tá osoba, ktorú som registroval, ktorá zaplatila proste niektorý z tých programov spoločnosti a mám z nej napriamo 15%, tak si zaslúži, aby som sa o túto osobu postaral. To znamená, že každému novoregistrovanému človeku, klientovi, musím vysvetliť kanceláriu. Musím s ním prejsť celý osobný office, tú osobnú kanceláriu. Vysvetliť bod po bode, čo kde je, čo kde nájde. Samozrejme, okamžite po registrácii urobím s ním verifikáciu, aby s tým do budúcna nebol problém.
Lebo pokiaľ ten človek nakúpi niektorý z tých programov, napríklad nakúpi si jednorázovo, tak síce ten zápis o tom, že nakúpil, že máte podiely, certifikát a tak ďalej sa mu objaví v mojich certifikátoch, ale tam, kde má napísané na hlavnej stránke akcie, tak sa mu zatiaľ neobjaví nič až potom, keď je zverifikovaný. Čiže to je veľmi dôležité. Vieme, že bez verifikácie ten nový klient nemôže urobiť žiadnu finančnú transakciu. Takže všeho povinnosťou každého sponzora je oboznámiť nového klienta s osobnou kanceláriou, prejsť ním túto osobnú kanceláriu, poukazovať, kde sú registračné linky, kde sú bankové prevody, ako on môže registrovať nového človeka, kde si nájde správy, kde si nájde webináre, verejné prezentácie. To musí byť urobené. A potom samozrejme je veľmi dôležité dohodnúť si s týmto novým človekom schôdzku, keď trvají verifikácii DLE. No, neviem, v priemere za 2 dní zvykne byť človek zverifikovaný. A keď s tým problém treba pánovi Malému napísať. Čiže je potrebné tomu novému človeku vysvetliť niektoré veci a pomôcť mu. Ja veľmi často robím, že miesto toho nového človeka pozvem niektorých jeho ľudí na schôdzku a odprezentujem pred ním. Ja zvyknem 2-3 krát s tým novým človekom ísť na prezentáciu, kde on si zapisuje veci, ktoré ja hovorím, a namiesto neho ja odprezentujem tú možnosť spolupráce pre jeho ľudí. Čiže v spoločnosti Skyway ten marketing je tak postavený, že samozrejme z tých priamých ľudí máme najviac bónusov, 15%. Ale to neznamená, že budem bezhlavo registrovať a registrovať a registrovať a nebudem sa o tých ľudí zaujímať. Lebo ako tí ľudia prídu, tak aj odídu. Potom si všimnite, že prestali splácať splátkové programy. Že ich to už nezaujíma, keď oni sami nevedia, čo majú robiť. A to je potom dôležité, že je potrebné veľmi sa zamerať aj na to, že naozaj tí noví klienti nech sa prihlásia na tieto webináre, nech chodia na verejné prezentácie, nech prídu na konferenciu, na rôzne školenia a tak ďalej. Viete, každý týždeň človek čaká, kedy bude piatok. Že? Kedy bude víkend. Každý rok veľa ľudí čaká, kedy bude leto a kedy bude môcť ísť na dovolenku. Každý rok. A veľa ľudí celý život čaká na to, kedy budú šťastní. Napríklad ja nemusím čakať na piatok. Ja mám piatok už pondelok. Ja nemusím čakať na leto. Ja si leto urobím aj v novembri, keď chcem. A nemusím čakať, kedy budem šťastný, lebo som našiel zmysel života v tom, čo robím. Prečo potom 85% ľudí je nespokojných so svojím zamestnaním? To je hrozné číslo. Keď každé ráno by som mal vstať s tým, že mi sa nechce ísť do roboty. Preto sieťový marketing je trošičku iný druh práce ako tá každodenná drina, cestovanie do práce. Napriek tomu, že nemusím, každý deň vstávam ráno o 6. Každý deň, týždni vstávam o 6. Idem si zacvičiť a potom pre mňa začína deň. Ale ja rozhodujem, kde pôjdem. Viete, veľa ľudí si myslí, že v sieťovom marketingu to je už taká voľnosť, alebo celkovo podnikaní. Sú už úspešní podnikatelia neúspešní. Tí úspešní určite dodržiavajú disciplínu. Mohol by som stať o 10. každý deň. Na obed sa naraňajkovať, potom niekde sa poprechádzať, večer do druhej pozerať televízor a opäť
takýto kolotoč. Ja to nechcem robiť. Ja chcem robiť. Veľa ľudí mi hovorí v poslednom čase, pán inžinier, pán Solár, vy prečo chodíte robiť prezentácie? Však vy ste u závodov. No nie som závodov za prvé, ale chodím prezentovať, pretože ma to baví. Lebo tam načerpám novú energiu. A naozaj by som nemusel. Čiže, viete, veľakrát ja sledujem tých ľudí, keď sedím na kávičke alebo tak, tí ľudia sú tak zamyslení, tak sú znechutení, takí sú nervózni, zaťažení, s problémami. A osobne si myslím, a podľa dlhoročných skúseností, že táto práca je východisko v tejto situácii, lebo človek nie je na zemi preto, aby sa trápil. Človek na zemi je preto, aby si užíval, aby to bola jeho radosť. Koľko ľudí má túto radosť, koľko ľudí je šťastný. Popozerajte sa okolo seba. Minimálny počet ľudí. Minimálny. Takže nie je lepšie na svete, keď máte takú prácu, kde môžete pomáhať druhým ľuďom, tak to robte. Samozrejme, že k tomu, aby som vedel pomôcť niekomu, musím vedieť, čo mám robiť. Čiže keď ten nový človek príde do biznisu, ktorého som ja nahovoril, a vtedy, keď sa mal registrovať, som mu slúbil modré z neba. A teraz nakoniec zistím, že vlastne ani neviem, čo s tým novým človekom mám robiť. Tak si sadnite s tým novým človekom, povedzte si o cieľoch niečo. Jožko alebo Jirko, čo chceš dosiahnuť? Čomu ti mám pomôcť? Urobte si s tým menný zoznam. Ja som hovoril, že spôsob fungovania, spôsob komunikácie tohto obchodu sa mení. Je to iné ako pred 40 rokmi. Ale základný princíp zostáva. To znamená, ciele zostávajú. Napísať menný zoznam ostáva. Ja mám napísaný menný zoznam, keď som začínal spoluprácu v roku 1999 s jednou spoločnosťou Herbalife-om. Ja ho mám dodnes, ten zoznam. Určite ho mám tu niekde v šuplíku. Ale ja som do dnešného dňa neprišiel, nebudem ho hľadať, neprišiel na koniec toho zoznamu. Nakoľko stále som si ho doplňal, stále si doplňam ten zoznam. Keď idem niekde, dostanem vizitku, napíšem ďalšieho človeka. To je ten základ. No samozrejme, ja som si vedomý, že 80-90% ľudí v tomto obchode začína tento obchod s tým, že niekde pracuje. Prosím vás, nikdy nepovedzte novému človeku, aby na druhý deň dal výpoveď o svojej práci. Ja za každým hovorím, minimálne, ak tvoj príjem tohto obchodu dosiahne minimálne dvojnásobok toho, čo zarábaš v práci, tak už môžeš rozmýšľať o tom, že dáš výpoveď. Aby si mal viacej času venovať sa tomuto obchodu a ten tvoj príjem rapidne pôjde hore. Čiže je potrebné naplánovať. Keď viem, že 5 dní v týždni pracujem, od 6. do 2. alebo od 7. a neviem, do 16. musím si naplánovať tie aktivity po tej 16. Musím vedieť, kedy budem telefonovať klientom. Musím vedieť, kedy si dohodnem schôdzku. Musím vedieť, kedy sa zúčastním webinár v nedeľu 18. v stredu o 20. Naplánujem si čas. Musím vedieť, kedy je konferencia. Samozrejme, musím si naplánovať čas rodinou, kedy strávim ten čas s rodinou. Musím sa naučiť všetky fakty o spoločnosti. Históriu spoločnosti. Aby som vedel urobiť dobrý predajný rozhovor. Aby som vedel dobre vysvetliť pojmy tomu človeku, s ktorým sedím. Musím vedieť, čo je to dosledovanie. Musím vedieť, čo odpovedať tým ľuďom na ich argumenty. Lebo tých argumentov je veľa. Nemám čas, nemám peniaze. Že? Toto sú tie základné veci, ktoré si ja ako sponzor, ako človek, keď som sa rozhodol, že budem registrovať do siete ľudí, tieto veci musím vedieť. Ak si kúpim jednorazový program a nechcem aktívne pracovať, potom sa toto nemusím naučiť. Ale keď registrujem, tak musím byť zodpovedný
A zodpovednosť znamená aj to, že som vybavený informáciami a vedou, že viem, čo s tým novým človekom mám urobiť. Nikto sám od seba tento obchod robiť nebude. Čiže pokiaľ chceme uskutočniť svoje sny, musíme ich premeniť na svoje ciele. 100% súhlasím s týmto výrokom. A keď už dosiahnem nejaký cieľ, tak si dám ďalší cieľ. A ďalší cieľ. A náročnejší cieľ. Idem za tým cieľom. Viete, zvládnuť základy sieťového marketingu, to nie je kunšt, to vie každý. Len to časovanie kedy. Čiže keď ja mám nových ľudí, tak samozrejme, ako som hovoril, musím poznať produkt. Musím mu vedieť, vysvetliť príťažlivo a namotivovať ho na náš odmeňovací systém. Aké druhy odmien sú? Musím si získať návyky. No samozrejme, že musím mať svoju investíciu. Viete, mám dosť ľudí v sieti, ktorí pri registrácii nemali ani $50 na nákup takéhoto balíka. Nemali ani $50. A čestne hovorím, že veľa z nich sú najlepší v mojom týme. To znamená, že sme sa dohodli, dobre, chcete aktívne pracovať, nemáte momentálne možnosť si kúpiť program, tak ja vám pomôžem s vašimi ľuďmi. Urobili sme konkrétny cieľ, napísali sme si zoznamený a pomohol som mu zaregistrovať zo pár ľudí a ja som vysvetlil tým jeho ľuďom, ako tento systém funguje. Tí ľudia zainvestovali, on dostal bónusy. A potom, keď dostal bónusy, tak nekúpili si tí ľudia $50 balík, ale $200. Čiže nikdy nezatracujte ľudí, ktorí možno sú zúfali v živote, možno potrebujú pomoc, ale nemajú na prvý vstup. Zaregistrujte ich, pomôžte im. Čiže je potrebné, ako som hovoril, menný zoznam, naplánovať. Na prvý mesiac taký cieľ, pomôžem ti zaregistrovať 5 priamých pod tebou a urobíme spoločne z teba lídra. Dostane sa na pozíciu líder. Popri tom toho človeka naučím, ako pozvať ľudí na schôdku, ako telefonovať a tak ďalej, ako dosledovať, ako zvládať argumentáciu. A hneď s ním naplánujem dosiahnutie stupňa master kariéry, aby mal tú víziu, ten cieľ. Druhý mesiac pomôžem tým ľuďom, ktorých som zaregistroval, ja sa dostať na pozíciu líder. Lebo so mnou to urobil môj sponzor. Viem, ako je to potrebné urobiť. A v tom momente sa učím jesť tým. Čiže nerobte nič iné. Robte to jednoducho, zábavne. Pomôžte svojmu novému klientovi dostať sa na pozíciu líder. Prvému, druhému, tretiemu, štvrtému, piatému. A naučte ich, ako oni pomôžu svojim priamým sa dostať na pozíciu líder. Hneď ste master. Je to veľmi jednoduché, keď viete, čo máte s tými novými ľuďmi robiť. Ja vám garantujem a hovorím z praxe, že na konci prvého roku budete mať minimálne 3000 ľudí v sieti. A nebudete mať hĺbšiu líniu, organizáciu, ako možno 7-8 stupňov do hĺbky. Čo to znamená? Že z každých 3000 ľudí vo vašej sieti budete mať bónus. Zo všetkého, čo sa pod vami pohne, z každého človeka budete mať bónus. Niektorého menej, niektorého viac. A viem vám
garantovať, keď to budete robiť takýmto spôsobom, po roku môžete mať príjem 50 až 100 tisíc eur ročne. Ja som do prvého roku mal 6 tisíc ľudí, dieťa. A mal som hĺbku 11. A viete, že spoločnosť Skyway kapitál platí do 21. úrovne. Čiže ešte mám spústu možností, keď dosiahnem hĺbku 21. Ale z každého človeka mám nejaký ten centík. Každého. Čiže nerobte zbytočné iné veci. Čo sa týka menného zoznamu, viete, koľkokrát sa mi stalo, že som odišiel zo schôdzky s človekom, ktorého som zaregistroval. Dohodli sme sa, že na druhý alebo na tretí deň sa stretneme v nejakej reštaurácii, v kaviárni, u nás v kancelárii, vo väčší je vám v dispozícii, tu nám na Slovensku. A dohodol som sa s tým, že áno, stretneme sa o druhej, a prídeš s menným zoznamom. A ja ti z toho menného zoznamu zavolám 4-5 ľuďom a dohodnem s nimi v tvojom mene schôdku. Prišiel na stretnutie, nemal zoznam. Lebo on... No, sorry. Keď ty nemáš zoznam a ja som si vykrojil alebo zariadil som si svoj čas pre teba, a ty si nesplnil, na čo sme sa dohodli, no maj sa veľmi pekne, ale ja sa nemôžem s tebou zvládať, lebo si nesplnil to, na čo sme sa dohodli. Zavolaj mi, keď budeš mať ten zoznam a ja ti poviem, kedy budem mať čas na teba. Nebavte sa s takými ľuďmi. Nestrácajte čas. Nemá to význam. Keď na prvýkrát nesplní to, čo vám slúbil, tak sa s ním nemazlite. Dajte mu vedieť, že váš čas je veľmi dôležitý. Vy nemáte čas sa zaoberať s človekom, ktorý nesplní to, na čom sa dohodli. Staňte, podajte mu ruku, pán Slokal, neviem, pán Hála, až budete mať ten zoznam, tak mi zavolajte a ja vám oznámim, ktorý sa s vami stretne. Dovidenia. Čiže naozaj platí. Teraz nie je problém získať ten zoznam. Každý má mobilný telefón. Ja tam mám nejakých 300 telefónnych čísiel. Mám stovky vizitiek. Takže naozaj to nie je problém. A robte to týmto spôsobom. Malý zoznam. Ten človek bude mať malý tým, bude mať malý biznis, odíde. Keď bude mať veľký zoznam, ktorý si môže vyberať, bude mať veľký tým a bude mať veľký biznis. Nedovoľte svojim novým ľuďom, lebo veľakrát si tí klienti urobia menný zoznam a každý pozná nejakého riaditeľa, nejakého bankára, nejakého manažera na nejakom vysokom manažerskom poste. A utekajú za týmito ľuďmi už hneď na druhý deň, lebo neviem, sa boja, že ich niektorí, nedovolte im to, prosím. Natrénujte si tú prezentáciu na vašich známych, na rodine. Ani tak sa nezaregistrujú. Rodinu veľakrát nepresvedčíte, lebo rodina vám neverí, lebo vie, že 5 mesiacom ste robili v inom obchode a tam ste nebol úspešný, a tam ste bol tiež neúspešný. Rodina vám závidí, rodina vás nebude počúvať, ale sa zatrénujte na rodine, na známy. Sledujte, ako reagujú. Keď odprezentujete 5, 6, 7 krát tú prezentáciu v rodine, a nezaregistrujete nikoho, nič si z toho nerobte, ale máte nové skúsenosti. Natrénovali ste. A potom choďte so svojím sponzorom, za tým riaditeľom, za tým veľkým biznismenom, za tým, ja neviem, šéfom banky.
už máte seba dôveru. Ale neutekajte hneď za tými ľuďmi, hneď na druhý deň, keď ste zaregistrovaní. Aj keď ste nadšení. Samozrejme, že tie princípy, ako som hovoril, tie ostanú. Tu neplatia rôzne výhovorky. Viete, ale ja som telefonoval 30 ľuďom a nikto nechcel ísť. No, tak potom telefonuje zle. Lebo keď máš kontakty, tie kontakty musia viesť stretnutia. Keď máš stretnutia, tak to musí viesť dohoda, čiže registrácia. Keď máš zaregistrovaných ľudí, to automaticky musí viesť k obratu. A keď máš obrat, tak máš aj zárobok. Zákon akcie reakcie. Ak niečo z tohto nefunguje, tak niečo robíte zle. A s týmto sa obráťte na svojho sponzora. S týmto, keď máte problém, že ľudia vám prídu na stretnutie, ale máte problém v prezentovaní, tak dajte to vedieť spoločnosti. Dajte to vedieť nie, aby sme zorganizovali nejaké školenie na túto tému. Neviete pozvať ľudí po telefóne. Čudovali by ste sa, koľko ľudí nevie telefonovať. Že zatelefonujú kamarátka kamarátke s tým, že ju chce pozvať na stretnutie do reštaurácie, na kávičku a oni sa k tomu nedostanú. Lebo počasie a deti a čo manžela, ako svokra, ako to. A skončím rozhovor a dojdete na to, že došla sa tam, veď ja som ju chcel pozvať na stretnutie, zabudla sa. Čiže pozvanie telefónom má byť jasné, stručné, výstižné. Nie vykecávanie sa o manželoch a opačne samozrejme o manželkách, o frajerkách a o týchto veciach. Časový manažment je veľmi dôležitý. Ja mám každý týždeň naplánované, tu mám kalendár v mobile, pozrite sa, koľko čiarok, už neviem, či to vidieť, ale skoro každý deň mám napísaný čiarky. No musím vedieť celý mesiac, ako budem robiť, čo budem robiť. Toto nie je náhodný biznis, toto je biznis o plánovaní. A keď som hovoril, že pracujem 5 dní, tu mám 1, 2, 3, 4, 5 dní, ktorá mám naplánovanú, že budem s rodinou, pôjdeme do zoologickej, pôjdeme tam na nejaký výlet a tak ďalej, to je zelená farba. Ale mám na sobotu naplánovanú trebárs aj ten workshop. Tu presne viem, že tu budem telefonovať, tu budem pozývať ľudí na stretnutia, že tuto mám stretnutie, a tuto mám stretnutie so svojím sponzorom a tak ďalej. Čiže urobte si jednoduchý týždenný plán. Uvidíte, ako ľahko budete zvládať potom tie začiatky. Prvý krok úspechu, som hovoril, sú kontakty. Telefonické dohodnutie, termín, to je najväčší kameň úrazu pre nových ľudí. Každý si myslí, že vie telefonicky pozvať človeka na stretnutie. Verte tomu, nie je to tak. Nie je to tak. Skúste si zavolať 5 vašim známym a skúste ich pozvať na kávu. Koľký z tých 5 prídu? Možno 4 vám slúbia, že prídu, to možno príde 1, maximálne 2. Čiže aj to je potrebné sa naučiť. Keď už som absolvoval to stretnutie na tej kávičke, vysvetlil som, mám brožúrku, že lebo nájdete si ten váš spôsob, lebo nie každý má notebook, tablet. Môžete využiť brožúrku alebo brožúru, môžete využiť ten leták. V mojom prípade mne jedno, čo prezentujem. Tá kostra prezentácie alebo kostra toho, čo chcem povedať, to musíte mať v hlave. Ja keď si predstavím tú základnú prezentáciu spoločnosti Skyway, kde sú už doprava pre 21. storočie, potom je pán Junický, potom hovorím o tom, aké sú prínosy technológie, potom je tam ten dopis od ministerstva dopravy, uznanie, potom je tam pán Rothuk, a potom je tam ekotechnopark, potom sú balíky, potom je výhoda, istota a tak ďalej. Keď túto kostru mám v hlave, tak podľa toho postupujem aj pri tej stolovej prezentácii. Face to face, čiže keď mám to jedného človeka, keď mám troch, to isté. Čiže neskáčem. Musíte si
dať do hlavy tú logiku tej prezentácie. Preto ja hovorím, že pre tých nových prezentujúcich neupravujte tú základnú prezentáciu spoločnosti Skyway Capital. Je zostavená za prvé logicky a psychologicky. My sme dali preveriť firme, ktorá sa takýmito vecami zaoberá. Povedala, že tam na tej prezentácii nie je potrebné zmeniť ani jeden slajd. Že je postavená emotívne, že vyšperkuje tých ľudí, že je tam hlboká logika, že po psychologickej stránke samozrejme závisí veľakrát, nie že veľakrát, za každým závisí od toho, ako ukončíte tú prezentáciu. Ukončíte tú prezentáciu, či to robíte cez počítač, či to robíte cez brožúru, úplne jedno. Dajte tú zodpovednosť na toho klienta, komu to vysvetľujete, že zodpovednosť je, pane, na vás. Vy rozhodujete o svojom šťastí, vy rozhodujete o vašej budúcnosti, o budúcnosti vašich detí a vnúkov. Keď to cítite vo vnútri, že je to dobrý projekt, tak sa pripojte, ja vám pomôžem. Ale toto je záväzné hlavne pre vás. Ja vám aj pomôžem. Čiže neexistuje, keď dobre urobíte prezentáciu, aby ten človek odišiel bez registrácie. A keď odíde, tak je dôležité toho človeka dosledovať. Nikdy sa nerozlúčte s tým človekom, že on vám povie, že vám zavolá. Ja, pán inžinier, je to zaujímavé, dobre, ja vám potom budem volať. No, kedy? Zajtra, o týždeň, o mesiac. Stále sa s ním dohovorte, že vy mu budete telefonovať. Zajtra o 15. vám budem volať. O 15. mám 20 minút čas, čiže môžeme si zatelefonovať, ale ja vám budem volať, nie on mne. Klient vám nikdy nezavolá. Bodka, to je základná poučka svetového marketingu. A to dosledovanie, keď už skončíte s tým človekom a z nejakého dôvodu sa hneď neregistroval, tak urobte na druhý deň. Máte 70% šancu, že si človek ešte ozrejmí tie poznámky, o čom ste sa rozprávali a že vám povie, že áno, bude sa registrovať. O 2, o 4 dní tá šanca už je 23%, 5-10 dní už je 7%. Čiže mu zbytočne voláte po 10 dní a on sa nepamätá, že sa tam stretol. Čiže dosledovanie v tomto prípade je alfa omega. Nikdy nie je zlá prezentácia, je len zlé dosledovanie. Argumentácia. Poznáte tie typy ľudí, že on si vás aj vypočuje, aj povie, že je to zaujímavé, ale nemá peniaze, nemá čas. Poviem vám, že ja to nepôjde, lebo je nasýtený trh. Ja som počúval v začiatku dosť, a keď to bude na Slovensku, však to naša vláda nedovolí takýto dopravný systém vybudovať. Mám málo známych, ja som ich už oslovil s iným biznisom, ani tie biznisy nešli. Toto tiež nebude fungovať, toto tiež krachne. Manželka, manžel mi to nedovolí, neverím si, nebudú mi veriť, nehodím sa na to, na čo sa hodíš. Na postel, budeš oddychovať s pivom. Že? Sú rôzne typy ľudí, ale vy práve musíte byť vyzbrojení na túto argumentáciu a tie školenia tiež robíme. Nemám peniaze. Nechcem od vás vaše peniaze. Ja vám chcem predstaviť biznis, ktorým si peniaze môžete zarobiť. Vieme, že najmenšie investície je $15. Vieme, že vieme tomu človeku pomôcť, že bez investície môže tento obchod rozbehnúť. Ktorý obchod už môže bez investícií niekto rozbehnúť? Povedzte mi, aké máte skúsenosti s takýmto druhom obchodu? Aký obchod ste robili? Taký, onaký, makový, orechový. No všade ste potrebovali na to mať dopredu hotovosť. Tu nemusíte. A presvedčím o tom, že to naozaj nemusí mať. Čo stratíte tým, že sa zaregistrujete? Povedzte mi, čo s tým stratíte?
alle Süßigkeiten, to. Čiže nech si on sám odpovedá na tie svoje pochybnosti. Prečo si myslíte, že sa nasýtí trh? Podľa čoho si to myslíte, že je to pyramída? A poviem mu 1000 argumentov. Ako to, že vám to manželka nedovolí? Môžeme na budúce sa stretnúť všetci traja? Vy, vaša pani manželka, alebo váš pán manžela, ja? Nebudú mi veriť, no ja vám verím. Nehodím sa na to. Na čo sa hodíte? Na kanapu? Takže na všetko sú odpovede. Veľmi dôležitý fakt, že musíte naozaj pracovať systematicky. Ja som hovoril, že podnikanie, to vo sieťový marketing, to nie je anarchia, to nie je o tom, že nemusí dodržiavať pravidlá, že stávam, kedy chcem, robím si, čo chcem, idem, kde chcem. Áno, ale musí to byť systematické. Musím si naplánovať čas. Ja si tiež musím naplánovať, kedy bude školenie, kedy bude konferencia, kedy budem prezentovať, kedy idem na ministerstvo, kedy idem tam, kedy tam. Musím, bez toho to nejde. A viete, už sa mi stáva v poslednom čase, že ľudia mi sami volajú. Pán Solár, pán Inš, našiel som vašu adresu, váš e-mail, váš telefónne číslo. Môžeme sa stretnúť. Ja už polovicu svojich stretnutí mám na základe toho, že tí ľudia ma oslovili. Nemusím ja oslovovať. A potom je samozrejme veľmi dôležité, koľko tých stretnutí mám za týždeň. Lebo keď mám jedno stretnutie za týždeň, tak mi to nebude fungovať. Keď nebudem denne oslovovať ľudí, hlavne v začiatku, tak mi to nebude fungovať. Keď na základe toho, že mám málo stretnutí, nebudem registrovať, nebude mi to fungovať. Keď sa nebudem zúčastňovať takýchto webinárov, kde sa môžem nabiť energiou, tak mi to nebude fungovať. Keď neprídem na konferenciu, lebo si myslím, že ja už viem všetko. Pamätáte si jedno, keď sa vám aj rozbehne biznis a si myslíte, že ste šampión, že vy už nemusíte, tak sa vám to zrúti. Verte tomu. Čiže to je veľmi dôležité. Počet telefonátov, koľko mám stretnutí, koľko ľudí mám na webinári, koľko mám registrácií a ako s tými ľuďmi robím, to už mi vyjadria obraty. Lebo sú niekedy na tej istej pozícii u dvoch klientov miliónové obraty, doslova do písmena, a sú niekoľko desiatok tisícové obraty. A tí ľudia sú na tej istej pozícii. Čiže ten výsledný efekt, to je váš úspech, vaša kariéra, vaše peniaze. Ale nechoďte na to cez peniaze, aj keď nemáte tie peniaze. Ja viem, že veľa ľudí potrebuje, každý potrebuje. Ale pozor, aby sa vám to nelesklo v očiach, aby tam neboli tie dolárov, že sa stretnite s novým človekom a nech vám tam naskakujú, koľko z neho budete mať. To ľudia zbadajú. Čiže pomáhajte ľuďom, zaujímajte sa o ich potreby, peniaze vás dobehnú. To je odveká pravda. Samozrejme, že je potrebné sa zaoberať s takými ľuďmi, ktorí sú ústretoví, otvorení, aktívni, ochotní skúšať novým, ochotní sa učiť, zameraní na ciele, uvažujúci pozitívne, tí, ktorí vám dôverujú. To, čo sme doteraz hovorili, je o jednej veci. Že sú tri dôležité pojmy na budovanie siete. Človeka potrebujete zasvietiť, čiže odozdať mu svoje poznatky. Pozor, na začiatok neprehlcovať. To nie je pravda, že čím viacej tomu človeku na jednom stretnutí poviete, tým on bude iniciatívnejší. Nebude, lebo je zahltený, nevie. Čiže postupne zasvietiť, zapojiť, ukázať mu ten systém a zvyšovať úroveň. To sú tri základné pojmy. Ako na to? Samozrejme, vy veľakrát nemôžete niekoho
nahovárať, aby si kúpil niektorý z programov, keď vy ho nemáte. A napriek tomu, že ja som hovoril, že sú ľudia, ktorí nemali a pomohol som im, potom si kúpili. Ale v tom prípade tie prezentácie začiatočne musia ísť zo sponzora. Najlepší sponzor, bonusy, najlepšia cesta vzdelávania, trénovanie. Bez vzdelávania, trénovania to nepôjde. Pozrite sa, väčšina ľudí sa stavia k tomuto obchodu asi takto, že koho by som mohol vtiahnuť do môjho biznisu. Ten správny postoj by mal byť, komu mám možnosť ponúknuť ísť na odpočinok a slušne si žiť. Preto je samozrejme v tomto sieťovom marketingu alebo vzťahovom marketingu, to je vlastne o vzťahu. Aký vzťah si vytvoríte s tými novými klientami, tak vám bude biznis fungovať. Keď vám dôverujú, tak ten biznis pôjde. Keď počase zistia, že ste už v druhom biznise vy, tak každý prestanú robiť. Ja to nazývam, že hovorím, to som školil už veľmi dávno, tieto princípy, že každý, kto chce odpočívať, musí chodiť ešte raz do školy. A naozaj stačí na to 5 až 10 hodín týždeň. Na to, aby ste vybudovali základ svojej organizácie, minimálne potrebných 6-7 mesiacov. Za 2 týždne nevybudujete svoj základ organizácie. 6-7 mesiacov. A verte mi, že hovorím z praxe, zo skúsenosti. Vtip je v tom, že či pozná niekto z vás troj- a štvorročný študijný odbor, ktorý umožní človeku získať diplom vysokoškolský a odísť s ročným príjmom 70 000 eur na odpočinok. Na sieťovom marketingu je samozrejme to najvzrušujúcejšie, že za 6 mesiacov sa môžete naučiť všetko, čo potrebujete. Do 3-4 rokov budete mať výborný, plnohodnotný odpočinok. Keď toto je pravda, prečo potom veľa ľudí sa vzdá, stratia odvahu už po niekoľkých týždňoch? Po niekoľkých týždňoch. Viete prečo? Lebo ste sa s tými ľuďmi nezaoberali. Tí ľudia nepochopili veľkosť tohto biznisu. Odídu. Keď sú od začiatku správne riadení, správne motivovaní, zúčastňujú sa akcií a vidia na vás, že vy máte výsledky, tak neodídu. Ale keď tieto atribúty u vás nevidia, tak odídu skôr, ako mohli k tomu pričuchnúť. Ja hovorím, že keď sa zaoberáte s tými ľuďmi, tak oni by mali právo odísť najskôr po 6 mesiacoch. Keď už naozaj si povedia, že no ako 6 mesiacov som tu a mám zaregistrovaných 5 ľudí a proste nemám z toho nič. Ale keď sa s tými ľuďmi zaoberáte, neexistuje. A dodržujete všetky tie pravidlo, o ktorých sme dneska hovorili. Neexistuje, že do roka nebudete mať 3 000. Minimálne 3 000 ľudí vo svojej sieti. A to znamená nezávislosť. To znamená, každý deň, či spíte, či niekde cestujete, či odpočívate, či pracujete na záhrade, či staviate dom, každý deň máte príjem okolo $200-300 bez toho, aby ste pohol maličko. Každý deň. Zamyslite sa, že či to nestojí za to. Tuto nie sú skratky. Čiže môžete sa stať majiteľom toho najlepšieho stroja v dejinách štruktúrneho predaja, ale kým ho neviete riadiť, nikde sa s ním nedostanete. Môžete začať hociaký. Viete, poznám človeka z Maďarska, ktorý
Je úspešný, áno, ale odkedy sme sa spoznali v jednom biznise a presvedčil ma, že je to dobrý biznis, že je to jeho životný biznis, že v živote nič iné nebude robiť, len toto. On to už vidí do budúcna. Začali sme spolu robiť jeden biznis a po nejakých týždňoch už som počúval informácie, už je v inom. Odkedy asi v piatok. A furt každý deň vystupuje na Facebooku a učí tam svojich ľudí, ako robiť už piatý biznis za, čo ja viem, za dobu 2 rokov. Ako sa má dobre a rozdáva autá ľuďom. Je taký človek vierohodný? Ruku dám do ohňa, že za chvíľu bude v 6. biznise. Takže vyskúšajte si to. Dajte si nádej. Lebo to je dôležité. Keď viete, sú rôzne obchody, sú rôzne biznisy, kde vás nutia každý mesiac nakupovať, kde musíte obhajovať pozície, kde naozaj sú ťažké podmienky. A robia sa aj tie biznisy, aj tie firmy prosperujú. Ale ako náhle prestanete robiť niektorý z týchto biznisov, potom nedostanete ani ten. Keď aktívne prestanete pracovať, ďalej nedostanete ani cent. Pokiaľ tu, v tomto projekte, nebudete aktívne pracovať a nakúpite si jednorázovo podiely spoločnosti alebo uzavrete startupové akcie spoločnosti alebo dáte zálohu na budúce akcie spoločnosti, tak máte v ruke certifikát, ste spoluvlastníkom technológie, samozrejme takým veľkým či menším spoluvlastníkom technológie, koľko vlastníte podielov spoločnosti, ale ste akcionárom spoločnosti a tieto akcie môžu stávať. Po prechode na burzu sú nejaké štatistiky alebo predpoklady. Samozrejme, každý predpoklad sa robí na základe nejakých faktov, ktoré ak sa naplnia, tak ten predpoklad vyjde. Jeden z takýchto predpokladov je, že za rok trvania na burze, čiže ak prídeme na burzu a budeme na burze jeden rok, tak hodnota akcií môže dosiahnuť od 3 do 7 dolárov. A teraz si to prepočítajte, čo máte v ruke. Keď máte napísané na tom certifikáte, ktorý máte, že ste vlastníkom 1 milión podielov spoločnosti. Keby tá hodnota na burze bola 50 centov, tak máte 500 000 dolárov. Toto chcete odhodiť? Toto sa oplatí učiť iných ľudí, že? Takže ja vám prejem, aby ste boli v tomto úspešní. Samozrejme, tí, ktorí ste z okolia Bratislavy, zajtra vás pozývam na verejnú prezentáciu. Začíname 18. hodine na známom mieste Aruba Business Center v Bratislave oproti Avionu. Je to Galvanio 7/D. Pozrite si ostatné verejné prezentácie na svojich stránkach. Prešov, Banská Bystrica, Trenčín, ak je Vranov nad Toplou, Martin a tak ďalej, v ďalších mestách na Slovensku. Pozývajte tam svojich ľudí. Dnes, ako som hovoril, maximálne zajtra pôjde von program na konferenciu, ktorá sa bude konať 21. v tomto mesiaci. To je, myslím, najdôležitejšie, aby ste sa na to pripravili, aby ste si urobili čas, aby ste tam pozvali svojich ľudí. Ešte sa pozriem, či tu mám nejaké otázky v čete. Musel som sa rozvedieť. Dobrý deň. Chcem sa spýtať presne, na akej fakulte ekonomickej univerzity máte 19.10. prednášku. V Petržalke.
Aká je to? Vysoká škola ekonomická, Petržalka, ak sa nevidíte z mosta dole na ľavej strane. Musel som sa rozvieť, spracovať k manželství, aby našel svoj potenciál. Požilo už 6 rokov sem ve Skyway na plný plyn. Pán Megel, gratulujem. Ukázal som kancelář a mnozí noví to hodne nakoplo, když vidí počet akcií. Súhlasím. Aká akcia je Hradec Králové? Hradec Králové predstavenstvo mesta alebo vedenie mesta organizuje seminár Smart doprave a pozvali nás odprezentovať technológiu Skyway. Konferencia v Tatrách. Uvidíme, plánujeme konferenciu v januári na Donovaloch. Tentoraz nie v Tatrách. Na Donovaloch bude konferencia. Je tam možnosť lyžovania a tak ďalej, ale k tomu ešte sa dostaneme. Jak sa dá prihlásiť na to 21.10.? Veľmi jednoducho, pošlite mi mailom, že máte záujem, že ste prihlásení. Mimochodom, ja som posielal už informácie ohľadne tejto konferencie. Pozvánka išla von. Popýtajte sa, pán Lendl, na nejakého vášho sponzora, alebo mi pošlite na môj mail požiadavku, ja vám tú pozvánku pošlem. Mailová adresa sk.prso@gmail.com, čiže moju mailovú adresu máte v čete. Kedy končí táto etapa? No, dobrá otázka. Podľa predpokladov, ktoré sa zatiaľ nezmenili, koncom mesiaca by sa malo prejsť na 11. etapu. Tie stredy sa nedá urobiť tak, že to bude len pre CZ. Nemusí to byť streda, zatiaľ nie. Ale skúsime skvalitný preklad. Takže zatiaľ toľko to. Pokiaľ nie je viac otázok, prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Využite, aby ste si nabrali silu do budúceho týždňa. Ďakujem, že ste sa prihlásili. Vidíme sa buď pondelok, ako som hovoril, zajtra, respektíve v stredu, na webinári. No a určite všetkých vás očakávam na konferencii 21.10. Majte sa pekne, dávajte pozor, budujte Skyway a zachraňujte.